Srdečne vás pozývam na koncerty Symfonického orchestra VŠMU. Najprv 28. marca v Dome umenia v Piešťanoch a následne 29. marca v koncertnej sále Slovenskej filharmónie v Bratislave. Koncert otvoríme Netopierom, čo je predohra k operete Johanna Straussa s elegantnými a chytlavými melódiami, valčíkovými rytmami a krásnou inštrumentáciou. Strauss naozaj vedel výborne písať pre orchester. Ďalej vám predstavíme najnovšiu nádej, najnovšiu vychádzajúcu hviezdu slovenského koncertného neba, Tibora Bertóka, ktorý si s nami zahrá Paganiniho huslový koncert. No a po prestávke sa s vami podelíme o novosvetskú symfóniu Antonína Dvořáka, ktorá je takou, aspoň ja si to myslím, československou hymnou, aj keď v tejto skladbe nájdeme množstvo amerických ingrediencií. Dvořák ju napísal počas pobytu tu, v Amerike, a podľa vlastných slov sa inšpiroval černošskou a indiánskou hudbou. Takže uvidíme, ako spojil svoje české srdce s týmito exotickými vplyvmi. Teším sa na vás, dúfam, že sa uvidíme na koncerte.